No tak, ale musím ti povedať zase dve príhody, respektíve jedna stačí. Išla som do obchodu ráno, a ako sa nám medzi 9. A nechceli ma pustiť. Ja som si hovorila. Super. Ak niekoho nepustia, tak to bude Zdenka. Tak čo si potom bradu nalepila? Nie, a potom som sa jej spýtala, dievčatko, mám vám ukázať občiansky preukaz? A ona povedala, joj, na to nemám právo. A potom zrazu, to ste vy, pani studentka. No veď preto. Tak ma pustili a dobre sa nakupuje nám, dôchodcom, ráno. Zrazu prichádzaš na to, aká je výhoda toho vyššieho veku. Je to strašná výhoda. Ešte šťastie, ale že nemusím ísť do DSS-ky. Jaj, ináč to znášam dobre. Som rád, že si tu, lebo už na mňa išli také otázky, či chodím kupovať do obeda do 12. To si robili srandu. Ja ti nakúpim. Ja ti nakúpim. Vieš, horší prípad je, že nechceš ísť, máš pocit, že nevyzeráš a ten SBS-kar by ťa vťahoval, že nech sa páči, to je váš čas. Poďte.